Turn to right. Stúri na zelené pleso. Už sme skoro tam. Už sme tu marci. A nič sme nevideli. Bolo zamrznuté, nič sme nevideli. Plno snehu, tak ideme. Je to z najkrajších miest, ktoré sme navštívili a videli. Fakt. Zhodnotím 10 z 10, pretože to stálo za to tu ísť a išlo sa tak ľahko a pekný výhľad. Vicky? Ja dávam 10 z 10, lebo to pleso je pekné, bolo to také rýchle a nie moc dlhé a všetko. Dobre, môžeme chvíľu. Kiko sa zvuka, že chce skočiť. Čauka. To volá Bruno, potom je Milana a Lily. A to... Fotíme to z každej strany a už toľko fotiek sme urobili. Čak Vicky. Fúr je to pekné a ešte krajšie a ešte krajšie.